Takže čus ľudia, tu je ProGamer a dneska som tu zase ja a hráme hru Clash of Clans. Táto hra je celkom populárna. Budú zase môcť natočiť aj Clash Royale. A ideme rovno na to. Takže som TH5, staviam si na 6. Dneska som si začal a tu mám wizardov už odomknutých. Čakám presne na tú 6. Zatiaľ si dám vylepšovať Archer Tower na 5. A Research si dáme na 5. Aha, vlastne. Si 6 skráme. A dáme si takto. A môžeme si dať jeden útočík. No tu je taká trojuholníková dedina a to by šlo Giant Me. Tu ide Giant Me. OK. Poďme osvedčenú taktiku. Dobre. Fajne. Očekám žijú Giant. Archerky sú kryté Giant Me, takže easy. Ale majny mi dávajú dosť zabrať. No, zničí ten double cannon. No, tu ja som nahneval. Ja by som sa nahneval. Ešte gemajník pekne. Ešte Giantik nám žije. Tuto si ešte THčko. Takže ľudia, som späť. Skončilo to na 67%. Ničím THčka, alebo tak. A vyhrali sme. Máme bonus 80 000. Mám 167. 350. Mohol by som si... Aha, vlastne nemohol. No nevadí. Teraz každopádne musíme robiť znova atak. Tak. Je tu hotové. Zatiaľ v pohode. A všetko v pohode. Koeficient, tak čo? 29, no tak to už mám. Jasný. A Viktor? Tak to čo bolo? Som ani nečakal. Dneska sa mi aj preplnia sklady. No. Aha. Tak sa počkáme. Každopádne späť ku týmto rečiam. No si tu pekne request dáme, že... Môj klasický 1 plus danke, že? Že dáme tak... Jedna plus tam... Počkajte. Danke... A môžeme ísť. Tuto už full, takže si ideme dotočiť trošku. No, takom peknú dal, to by som asi nedal. Mám peknú armádu, ale nedám. Tak mal celý. Asi trofa na moci. Musí byť aspoň 20 000. Nejak neberiem vôbec. No toto ZT.
T6, ale rozetnem. No. Zetaver zničiť. Letný dáme na mortar. A mal sa to silnejšie. Nevadí. Tak. Barrel. Sem. Idite na vec. Aj keď on malinko je. 4 alebo koľko, neviem koľko ich už bolo. Asi 5 možno. 4. A každopádne Gianty a Vizzy si idú úplne. Teha padá. Celkom minút. Jak sa tak kúkam. Fajne ľudík. No tak vyvragujte tých 52 000. No tak. A toto tieto kolektory, tu tam sú ešte tých 6 000, no. To je úplne nič. OK. Tu som na to nedal. No, ideme späť tuto. Mám umierené 60 000, ale určite som nezoberiem, aby som si preplnil. Čiže 60 000 sa tam asi zmestí. Mám na maxe. Sa musím vylepšovať a suprovím. Ja tak to vidím, tak toto som zaujímavé. Aha, vlastne. I'm sorry. Tak si dáme link. Bam. Rovno. Chcem trénovať. Už tu mám takéto klik. A máme si ten dom. Čo som to spravil? Ešte mám postaviť toto. Ten update je celkom fajný, jak mám pravdu povedať. Aha, to je takáto dedina. Tak to bude takto. Giant mi to bude Giant mi. Tak. No fajnotka. Zase úplne easy. Tak má aj na 3 alebo na 4, no to si mi moc nezalochotelo. Niečo neskoro arčerky, ale aj keď sa tak pozerám, tak celkom to ide. A tak builder. No, tu ste mudré. No, fajnotka. OK. Ženy. OK. Dal som 44%. To by som mohol dať. A neviem, koľko je to plne. 40 blondiakov. No tak to nemyslí vážne. Ako. To co, no tak... No, každopádne už za chvíľku bude koniec. Len si máme jeden win. Skúsim a asi dom zvonie lebo už 9 minút natáčam. Máme na 2, ja viem, ale som si to vylepšovať, ale mne to stačí. To dosť veľký damage a to takto fajn. Prečo tu mám tie kanály pri sebe? Preto že toto všetko musí byť chránené.
tieto dve sú tu hlavné, lebo vyvrkujem potom celú jedinku. Mega na jednotka, no tak musím si to vyučovať, neviem, ale tak nazbierať na toto nie je už taká sranda veľká. Okej. No, čo na sedmičku, no. Tak co? Ale každopádne toto dáme a ja si myslím, že pre toto video by to bolo všetko a zatiaľ čus.